Čo mi k tomu to asi povedz? Ja chcem ísť na 7. poschodie, ale to nejde otvoriť. Tomáš, otvoríš mi? Tomáš, však mi otvor, nerob sa. No veď poď za mnou. Aha. To znamená, že všemožný výtah študentov sa dojebal! Chlapci, ale to nesmiete búchať, lebo príde SBS-ka. Teta, oni to zasekli vo výtahu. Teta! Žena teta neprichádza. Ivan! Za koľko vám môžem pomôcť? Ivan! Ale koľko chcete, však ja to jebem, aspoň za 100 korún. 20 korún. To si chod do piče. Normálne mi povedz, za koľko ti mám ísť vypýtať prosbu. Tomáš, to nevysekáš. Aha, tu ma čo prestrká. To je ešte 80 korún. Ešte 80 korún. Lebo to odtrhnem. Ivan! Môžeme to odtrhnúť? Ivan! Aha, už je nepoužiteľná, no. Ivan! Ty zrovna nerob takúto piču, lebo... Ivan! Potrel si vo výtahu. Počúvaj, ja som zobral určité oznámenie, predvolanie, meno, B. Fáky, To som ja! priezvisko Slovnaft. To som ja! Neviem. Tak čo s vami, chlapci? Však povedzte na kameru, čo s vami. Doberte nás do pasy na 7 rokov. Čo teraz? Chod za tetu dole. Aj z kameru. Keď sa nevrátim. Ja sa vyšúcham do ryti. Keď sa dám, tak vyšúcham do ryti. Tak hlavne to sa nerobilo tak zadarmo, to musí veľa čo za to byť. Pol deci. Máš na izbe alkohol? Určite áno. Máš na izbe jedlo? Áno. Iba normálne sa rád. Počúvaj. No. Neočuješ? Čo sa robí, keď sa zasekne výtah? Aspoň odpoviem do piče, nie? S kým? Teta tam není. Aha. Dobre, tak chlapci, že ste to vy a že ma tam čaká jedlo a alkohol, tak vám idem pomôcť. Dobre. Zakývate do kamery?